Ahojte, tu je Luky Adamec a ja zdravím všetkých divákov televízie Ahoj TV. Teraz poďme trošku možno osobnejšie, čo máš ty nové? Ja mám nové, napríklad klip, mám nový k piesni, ktorá sa volá Rád by som, mám nový album, to je ale tak staronový z apríla. Nové veci sú aj v príprave, ktoré za 2 mesiace možno budú na svetla svete. Dúfam, že som to správne povedal. Ale každopádne, nové je stále niečo, lebo v našom svete sa deje vždy niečo. Buď sú to piesne, alebo je to turné, ktoré chystám na jar, alebo sú to videoklipy, ktoré točím k mojim piesňam. Takže ak ma budú fanúšikovia sledovať, alebo ľudia, ktorých to zaujíma sledovať, tak uvidia stále niečo nové. Jednoznačne sledujeme ťa, nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne aj vám.